Natáčaš si kameraman, drž. Počkaj, musím sa doviť vodu. Bože. No, ale čo mám natáčať, teba či? Jo, cestu, ako tu cestujeme natáčať. Chcel by som týmto videom pozdraviť všetkých mojich známych, blízkych, rodičov mojich kamarátov, mojich rodičov, študentov a všetkých, ktorých by zaujímalo, ako sa nám, priateľom z okolia Žiaru nad Hronom, Hliníka, Žarnovice, žije tu v Brne. Chcel by som to týmto krátkym, no možno aj dlhým videom priblížiť, ukázať, ako sa máme. Momentálne ideme cez Pezínsku Babu, moja obľúbená časť cesty. A čo by som mal povedať? Povedz. Sme tu inak 4 a nikto sa so mnou nebaví. No povedz, Živanko. Hej, čo mám povedať? Čo sa s tebou bavíme? No, táto cesta ťa ubieha veľmi dobre, lebo tento pán šofér veľmi rýchlo, ako nie rýchlo a bezpečne. Dynamicky. Aha. To je to správne slovo, že? To vydá, či nie? Skoro čelná zrážka. Kde ty máš čelnú zrážku? Alebo to ma nepustia tvoji rodičia, som bol dobrý. No potom budú hovoriť, že nechoďujú im. Máme vrániky. Absolútne sa to nešmíka na čiare a... Moja mamka bude kúkať to videa. Však aj tejto pošle. Nové brzdy a... Francúz skáče to v každej zákrute a... Hoppa. Takže vlastne ak povieš, že ti teraz dobre šoféruje, tak to dávaš dobre kusátovi. Ešte kameruješ, či už nie? Už asi nemusíme, to tam nedáme. Ukazujem našim fanúšikom leteckú základňu Kuchyňa. Počkaj. Sem to ide tiež. Aha. Tu sú vojaci. Pozor na nich. Tento sa toho nebojí. Ide pekne celkom. Aha. Človek nemá už koho ani predbehnúť v dnešnej dobe. Ďakujem. To bol Gregor a Vladko. Vladko, Macko. Čo ešte natáčam? Povedz niečo. Kurva! Tak to nemôžeme ešte. Dobre. No môžeš, povedz čo chceš. Tu mi prišli voňavky nejaké. Žinočky. Sirup. Už Šimonko má veci svoje. Nie je to niečo, čo by sa nemal ukázať? Asi nie, v pohode. Čo to? Čo? Ja aj to nejdem ukazovať určite. Tu mám vitamíny. Tu židlo. Psíka. Banány. Pokutu od meskáčov. Banány. Tu som ja. Fešák, že? Aha. Povedal si banány. Mám banány tam. Takto? Ale... Mám toto na dverách. Mám dali susedia. Tak to tu vyzerá ako vo väzení. Natáčam video tento týždeň. Hej. Z Intraku. Pôjde to na Facebook. Máš nejaký odkaz? Budú vidieť rodičia. Števka Čierťaská, Ivanka Maďarová. Rozmýšľam, aký odkaz by som zanechal. Nemusíš, stačí tvoja prítomnosť. Ak ti niečo napadne, ešte idem ukázať takto chodbu, ako to tu vyzerá. U teba. Ako v pivnici. Je pekné toto je pivničné okienka. Zamrežované. Nás tu vlastne väzňa. A nechci nás pustiť. Cítim tú voňavku strašne dobrú. Cítiš? Levandula. Tak to vyzerá izba u Nojšovcov. Trošku orientovaná na východ. Zakázané spotrebiče. Čo to je? Nejaká matematika? Kalkulačka. Na túto kalkulačku potrebujete zbroják. Televízor má. Aha. A to je 15 cm. To je dobrého pol metra. Masaker.
Počkaj, ale nevidela skočiť. A čo ti tam padlo? By som ti aj pomohol a natáčam ťa. To za fasády. Tak v Bile ťa počkáme. Tak dobre. Čau. Tu v Brne nám rastú takéto malé melóny. Nie. Tu vám ukážem cenu základnej komodity, to je kofola. 39,90. Aha, 1,5 je za 20 korún. Koľko je 20 korún? To nie je ani 1 euro. 80 centov. A 2 litrová je za euro 60 podľa rýchlej matiky. Pomôžem ti, chceš? Ešte taká základná vec. Radegast. Desinka stojí 17,90 a 12 stojí 25, 1 euro. A záloha je 3 koruny. Čo si o to myslíš? Je to popičiteľ. Ale to ide rodičom toto video, ja to opakujem. No. Ty hrešiš ako taký pohán. Ale nie na videu aspoň. Čak doma vedia, že ja nadávam. No tak vedia, tak... Však ale to bude aj Starka pozerať. No. Si kúpil. Tu je Alterna, sem chodia vaše deti piť. Ja už nepijem. Čo si hovoril? Dobre. Jenom na piči. Dobrý večer, rodičia. Budem si dávať pozor, ako náš ten futič. Že čo zverejním? Vyzerá. Tu je vrátnica. Ty budeš na... Čo ti to budeš na extréme, že 2 dní. Dobrý. Dobrý. Len futič. Food? Tak ten fajn, vidíte? Tu stojíme. A zde stojíte. No, pôjdeme. Ideme s krátkou. Tu treba, že vraj nejaký odpad platiť, ale to som neplatil ešte ani neplánujem. Baterky. Lieky. By som si nejaké zobral stade. Počkaj, je 9:53. S Vládkom ideme zo školy v pondelok. Mám za sebou úvodné cvičenie. A ideme zaklopať Marekovi. Čau. To nenatočí. V knižnici, tu je recept na sekret s hámrou, tu. Tu niekde, aha, tu je originálny recept na sekret. Tu. Prvý sekret na svete bol vyrobený v Brne. Pičovina. Nenadávaj. Hlúposť. No, aha. Majú to zrkadlovo. 42 recept. Ďakujeme, neviem čo, ale prečo to majú zrkadlovo? No to je spredu zlatom. Ivan Bla... Čo? Aha, už viem, prečo je to zrkadlovo. So 6 veľmajstrami proste. Sám malý tam behol, piči taký. Gregor Oswald hrával šach na turnaji, bol v Kremnici, mi rozpráva teraz. V Kremnici to nebolo. Tak kde si bol, povedz. Neviem, kde to bolo. Piči, ale mal by som to vedieť, lebo sme tam aj na niečo iné sme tam boli, presne v tom komplexe. Asi v Martine. V Martine bol Gregor na šachu. Tam je oné. Jak sa to volá tá pičovina? Neviem, máš trému pred kamerou? Troška. Dobre. Také niečo, taká pičovina, to je v Martine. Dobre. Nie akože tam, ale že je to bolo v tom, proste Martine. Ideš študovať? Idem sa vzdelávať. Pšt.
ďalší vstup do videa. Čo je dneska streda? Tam je Audi RS6. Daj na zadné. Ideme zo školy, boli sme kamaráta zobrať. A proste nič, on tam stojí, iba aj motor vypnutý asi. Motor z ponorného mixéra. Čo si o tom myslíš? Aspoň mu to hučí. No ako mne 1.6. No. Chalani tu robia. Vojaci. Ja vôbec neviem, akože čo by som povedal, veď to video bude také vyčerpávajúce. Ja tam trpeš iba hlúposti. Tak tu sa dejú iba hlúposti. Brno alias Bažina. Brno, buzerán tu plno. Veď natáčam už seba, pozri. Totiž veľa záberov. Nie. To nebudem striať, to tam dá všetko nad radom. Nebudem ani skracovať. No. Aj tam to ako nadáva, že to tam nebudem vypípavať, to tam nechám všetko. No aj to tam nechám. Aby si vedel. Teraz to poviem, hej. Že každá kofola, čo je vo výpredaji, je zlá, lebo musí byť nejaký dôvod, prečo sa nepredáva. To je proste nekvalitná šarža. Je to pravda. Si nekupujem kofolu v zlave. Keď vidím, že je v zlave, tak idem do iného obchodu. Tak nie, všetci majú Povedz. milión peňazí ako ty. Vlastne ja mám. No, áno. Keď som si spravil len taký kohútik na izbe, zlatá voda mi tečie stade. Zlatá voda, hej. No. Počkaj, kým dofajčím, vezme ťa do raja. Mám ešte chvíľučku. Vidíš to? FIFO ešte nie je vo videu. Nie. Dám zápočet. Ahoj. Spíčaj. Do piči, tak nič. Počkaj. Natáčame video z tohto týždňa, môžeš pozdraviť. Počkaj, idem ešte rohožku ukázať. Ale aké je 514? Je tu? No na obidvoch. Druhá 514 naša. Nakreslí mi beránka. No z kokota špictí nakreslím. Ježiš, ja som tam zahrešil. No. Už ma nestriha dlho. Vládko Macko. Honda Apex. Vybačte, jak krasivej pes. Mačičky. 20 ročné. Nejaká fotka. Polování. Napneme, ne? Bát. Je krása. Au. Čo si kúpil v obchode? Ukáž nám. Teda čo si nám kúpil v obchode, tak. Máš kúpil? No. Chýbalo mi už, vieš? Aha. Málo toho pijem. Môj srad zase. No. Čo máš na sebe a koľko to stálo? Vestu, rybársku. Do knižnice. A mali deli, že 2+1. Hej? Tak som si kúpil dve. No tak ako dáš si... No môžeš, dávaj. Blázon. Počkaj, troška sám si nechám dojebať. Máš to lepšie. Máš nový náramok, či to je gumička? No? Nevidím, tak rýchlo medíš, že ani nevidím, čo máš na ruke. Je najrýchlejšie. No daj ešte rýchlejšie. A potom to už nemali dobre. Dobre? No, tak aby si vedel. Hej, pekné to je. Má svojich 25 sekúnd slávy. Ráno to vymáš. Jakub Remeš z Kanady. Myslivná, hej, to je posed, ak by ste nevedeli. A toto vám musím ukázať, priatelia. Čo mám s tou hlavou? Žalúzie krásne. No však, čo je 2:30 už, tak to je pohode. Ručka, kladivo. Čo je toto? Čo tu máte toto tu? To je extrém. No nič, toto ide do videa.
Čo je to za vlajku, povedz fanúšikom? To je americká vlajka, že jo? Hej. Si Američan? Povedz svoj príbeh, aký máš vzťah k Amerike? Tak sem tam přebývám, sem tam přežívám, víš, jak to chodí, no. Dobre, ďakujeme za vstup. Ty niečo, Jožko? Ja nič. Nič. Jozef, švagerko z Popradu. Blázon. Tu bývame my, tu býva Jojo. Joseph. Či ešte raz? Počkaj. Takto? Riadne zvuky, ako keby na 3 fotíš. No, tak dáte piču, jak to je na slnke, ale... Na začiatku. Ale... Nie, tam, kde si išiel doľava, tak tam doprava. Hlavní brána 1. Asi vystavíš túto hlavný vstup. Aj nájdeme to, neboj sa. Ale je pekne v piči, ten chlapec. Nebrieskaj to kokos. Musíme ísť asi sem na hlavný vstup. Vystavíšte hlavný vstup. No to bude ono. No. Avžičkom 3 minúty. Start pozriera takto. Tuto pojme do lava. Poď iba rovno. Sme tu. Rozbehni ho. Za fokus. Daj mu. A to je taxík hento. A to škoda. No, skoro. A už boli kokoti si to listky. No, ideme si aj my zobrať. Nautilus, kámo. Normálne z lovka Nautilus došiel. Sákom. Nautilus. Si budeme mať prednosť práve. Môže byť niečo také tu platí. Tu je modrá zóna, tu dostanem penále, že? Tak to daj na chodník iba. Nedostaneš do 5. zadarmo modrá zóna. Ježiš. Dobre, pekne. Tak to mám lístky, som ich bol už prevziať. Ja už ho mám aj na sebe. Hej? Ja si nedám ešte, lebo sa mi zle stane niečo s tým. Ja si ho dám, aby som ho nestratil. Ja si dám, aby som ho stratil. Je to rýchlejšie. Toto je moja. Už ideme dobre? Toto bude legendárne video. Dobrý, čo robíte, chalani? Tut, tut. Burp. Môžeš sa aj ty prihovoriť do videa, povedz. Haló. Haló. To Ivanka. No. Prišli sme na víkend pozrieť nášho Jurka, ako si tu nažíva. Úžasné, že? Áno. Melon. Odkaz nejaký. Bude na Facebooku. Telovrav, ne? Veľa tých predskokanú, proste poznáme ich pesničky niektoré. Ten, hej, prestaň. Prestaň, ono, nervy. Do piče. Prestaň, vypni to. Ona s niekým volala a ja iba. Čo sa išiel sa na servis. Už sa tam proste, musel to teda aj na to kráčať. Zaujímavé je pekná. A krásne spieva, repuje, alebo co robí, je to nádherné.
Chlapi. Ideme na koncert, natáčam. Pozdrav. Ideme na koncert! Čauko, učím sa medicínu. My ideme na koncert. Čaute. A vy čo vzadu? Pozdravte. Oni Keď nám nepozdravia. ide oný spoj. Sme tu, cítime sa ako na letisku. Ideme. Boarding ticket. Boarding ticket. I want to see everyone's hands in the air